Ahojte, vítam vás na mojom YouTube kanáli Healthy Happy Simi. Tento kanál nejakú dobu bol svojím spôsobom nefunkčný, nakoľko som sa vyše roka videám absolútne nevenovala. Veľa vecí sa u mňa zmenilo. Stala som sa mamou malej krásnej Matildy, ktorá deň pred Vianocami oslavila svoje úplne prvé narodeniny. Chcela by som vás informovať o tom, že som sa rozhodla, že znovu idem natáčať videá. A myslím si, že každý niekedy máte nejaké také vnútorné vyžarovanie alebo nejaký taký vnútorný feeling na určité veci, že áno, a teraz je ten správny čas urobiť tamto, urobiť hento. Tak ja teraz úplne cítim a nejako som sa tak zosúladila sama so sebou, že chcem natáčať tie videá na rôzne témy a tiež skúsim natočiť aj denné vlogy. Samozrejme, kto máte malé dieťatko, tak viete, že to nie je veľmi ľahké, nakoľko malé deti veľmi radi objavujú svet, a čo je úplne super a veľmi rada to sledujem aj u Matildy. Ale samozrejme, keď objavujú ten svet, oni chcú všetko skúšať, a keď vidia maminu s nejakým foťakom, tak ho chcú chytať, skúšať, tlačať a tie videá sa veľmi nedajú natáčať, takže akurát natáčam video, keď Matilda spí, takže rýchlo, aby som to stihla a tiež stihla nastrihať, alebo nastriham to večer, to je jedno. No a veľmi sa z toho teším, mám veľmi veľa tém, ktoré by som chcela s vami prebrať. Veľmi veľa tém, ktoré je, myslím si, že škoda písať, že viacej emócií človek, alebo teda ja do toho dám, keď o tom budem rozprávať, a budú to témy napríklad o mojom pôrode. Chcem vám určite natočiť niečo o Matilde, chcem vám určite natočiť o tom, že nepoužívame doma klasické pampersky, ale že sme na látkových plienkach, je to úplne dokonalé a super. Chcem vám určite natočiť niečo o našom šatkovaní alebo o nosení, tiež výhody, aké šatky sme mali, aké nosiče sme mali a tak ďalej. Hej, tých tém je XY. No a ešte veľmi dôležitá informácia na tomto YouTube kanáli, ale však a tí, ktorí ma sledujete stále, tak viete o tom, že stravujem sa vegánsky. Alebo teda veci, o ktorých hovorím, veci, ktoré varím, sú vlastne na rastlinnej báze. Takže o tomto budú aj videá, napríklad recepty, ktoré s vami budem chcieť zdieľať a natočím vám ich, takže určite to bude super. Takže tiež videá budú aj na tému stravovania, na tému vegánskeho stravovania, rôzne recepty, rôzne inšpirácie, napríklad o tom, ako si doplňam vitamíny, a čo jem, čo nejem, a čo som jedla a teraz už nejem a tak ďalej, takže určite to bude tiež zaujímavé a možno aj inšpiračné pre vás, ktorí možno chcete zmeniť svoj životný štýl, možno chcete iba nabrať nejaké inšpirácie do vášho stravovania a bude to určite super. Tiež sa budem snažiť natáčať niekedy tie denné vlogy, ale uvidíme. Možno skôr budem natáčať do Insta Stories nejaké také zaujímavé alebo vtipné videá zo života. A myslím si, že teraz, keď máme tu Matildu, tak sa ten môj život úplne zmenil a zmenila som sa najmä ja. Myslím si, že to bol nejaký taký impuls, že som sa stala mamou a že niečo vo mne ako keby sa tak uzavrelo a vzniklo zase niečo úplne nové a vzniklo to, že chcem natáčať videá, nakoľko Ježiško na mňa myslel a videl, že som celý rok bola veľmi dobrá a doniesol mi kameru, cez ktorú alebo ktorá ma aktuálne natáča. Nejdem to môj kanál nejako štruktúrovať, že tieto videá budú určené len pre ľudí od 20 rokov do 25 rokov. Tiež môžu zaujať aj mužov, ako aj ženy. Veľmi sa teším na vaše otázky, na vaše napríklad že návrhy na videá, nápady alebo témy, ktoré by vás zaujímali. Veľmi rada sa k nim vyjadrím, ak budem mať niečo k tomu povedať. Takže ďakujem, že ste sledovali moje video, teším sa na vás veľmi a každopádne sa vidíme v novom videu už o pár dní, takže veľmi sa na to teším. Idem upratovať, idem variť. Dobre, ďakujem krásne, majte sa krásne a ahoj!